tě už tento pátek pozvat do klubu Cabras, který je v Kroměříži, kde proběhne skvělá party, kde vystoupí Kali a Peter Pan, Martez Beatbox Show, DJ Lomani, s námi Backstage Agency, vidíme se tam 19.12. Klub Cabras, Kroměříž, vidíme se tam, yeah. Že sklamal som mnohých, že stojím na nohách a furt píšem slohy. Je mi lúto, že krídla som zlomil, odpust, miesto mi hrastú mi rohy. Je mi lúto, že cestu som zvolil, po ktorej boja sa so mnou z mnohých. Je mi lúto, že diabol ma stvoril a že je jediný, ktorého sa bojím.